V hre KENO 10 boli vyžrebované tieto čísla. 5 6 7 15 17 22 23 24 25 30 35 40 44 46 48 51, 55,
66, 75, 80. Keno plus číslo 75. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 čísli. 1, 7, 4, 1, 1, 7. V hre Euromilióny boli vyžrebované tieto čísla. 3, 13, 14, 15, 26, 27, 32 a z druhého osudia číslo 2. V hre Euromilióny Joker bolo vyžrebované 6 čísli. 1, 2, 8, 5, 2, 4. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.